Ahoj, pochodžu z biosférickej rezervácie Východní Karpata, ktorá sa nachádza v Slovenskej republice. Žijeme tu, skúšajme tu prinesť do tohto polinovej takové svetlo formou tradičných remesel toho ťažkého minulého života, ktorý žili naši predkové. Svojim deťom chceme vštepiť také jak návrat do minulosti, kúšok, jak sa ťažko žilo, jak sa ťažko muselo robiť, aby ľudia prežili. To tradícii sa snažili uchovať, vlastne tak, ktorí aj, jak sa hvali, spopíľavo ťahli. Jem hrdý na svoju biosférickú rezerváciu.